Z nahody navštíví predstavníkoch komisariátu Srbiji za vybežencov imigrácií nahlášené, že na Principovcu chvíľkovo prebúvajú 195 migranti, najväcej familií so deťmi zo zväcej arabských žemoch. Oni čekajú na legálny prechod hranici do Maďarskej kolo 1 rok. A samci, ktorí tiež tu zmestení, oni trpezlivo čekajú na legálny prechod i veci od 1 roka. 20 detí zo Principovcu poriadne chodza do školy do Sotu i Bikiču. Inšak, jak hutoreno od 4250 migrantov, keľo chvíľkovo registrovaní u Srbiji, na području opštini Šiče nachodza 550, 195 na Principovcu i 255 migranti u Adaševcoch.